Každý z nás pre prežitie potrebujeme prijímať energiu. Podľa teórie čínskej medicíny zdrojom našej pouzenatálnej energie je tekutiny a strava a dýchanie. Ako s týmito zdrojmi môžeme naložiť na to, aby nás vyživili, aby nás udržiavali v zdraví, pomáhali liečiť nerovnováhu? Tomuto všetkému sa budeme venovať veľmi podrobne v kurze Konštitučná dietetika, prvá časť, podľa princípov klasickej čínskej medicíny. Takže čo všetko sa naučíte absolvovaním tohto kurzu? Takže, za prvé, ako vybrať stravu podľa dátumu svojho narodenia, čiže podľa svojej konštitučnej energie. Na výpočet nej budete mať súčasťou tohto kurzu špeciálny software, ktorý je vytvorený v Exceli a ktorý bude k dispozícii na stiahnutie. Za druhé, ako vybrať stravu podľa sezóny, počasia, veku, zdravotných ťažkostí. Podrobne sa budeme venovať rozboru jednotlivých ingrediencií. To znamená to, čo bežne tu máme. Od strukovín, obilnín, mies, zeleniny, potravín, orieškov, olejov, ingrediencií. Takže to, čo bežne okolo seba v špajskej kuchyni nájdete. Akú to má termiku, ako to ovplyvňuje orgány, elementy, akú polaritu má, či je to viac yin, viac yang, ako to smeruje energiu, čiže čo to vlastne vytvára, aké zmeny v nás. Za ďalšie, naučíte sa, ako uvoľniť a aktivovať energiu stravy. Pretože u nás sa najčastejšia pozornosť venuje tomu, čo má človek jesť, ale nie tomu, ako pripraviť stravu tak, aby energeticky bola čo najefektívnejšie naplnená. Z pohľadu čínskej medicíny oveľa dôležitejšie ako samotná substancia, čiže to, čo jeme, je to, ako nás to vyživí. Pretože to rozhodujúce, čo tá strava prinesie, je energia, na ktorú sa zmení metabolizmom a tráviacimi procesmi. Takže ako dynamizovať tú energiu rôznym spôsobom krájania, tepelného upravovania, toto všetko si ukážeme a o tom všetkom si porozprávame a naučíte sa to presne v tomto kurze. Ako sa robí prevencia, ako vyberať stravu pri niektorých typoch najčastejších zdravotných patológií. Takže je to krásna vlastne taká cesta hĺbšieho porozumenia toho, ako funguje čínska dietetika. A ja som zástancom toho, že nevyznávam nejaké extrémy v zmysle toho stravovania. Takže mojou snahou je pomôcť vám vlastne neobmedzovať vás nejak výrazne v tom, čo jete, ale skôr naučiť vás to, ako si vhodne nakombinovať jedlo tak, aby ak niečo vytvára záťaž, tak ingrediencia, ktorú k tomu pridáte, pomohla balansovať a celkovo, aby tá strava vlastne bola vyvážená a pôsobila rovno, vážne a zdraviu podporne na vás. Takže, ak si kurz objednáte, môžete ho objednať vo forme online, máte ho i hneď okamžite k dispozícii, takže po zaplatení môžete v priebehu pár minút sa pustiť do štúdia, máte ho bez časového obmedzenia, takže kedykoľvek vy máte chuť, nečakáte na žiadny termín, môžete sa pustiť do štúdia a aj o 20-30 rokov sa môžete vrátiť k podkladom na sledovanie. Teším sa na vás a krásny deň prajem.